Koniec roka 2009, čo sa týka koncertov, bol v Žarnovici naozaj excelentný. Každý si mohol prísť na svoje. Začalo sa to tradičným benefičným koncertom základnej školy na ulici Fraňa Kráľa 17. decembra. Po Vianociach sa koncertovalo dokonca 3 dni po sebe. V pondelok 28. decembra spieval v kostole svätých Petra a Pavla domáci zmiešaný spevácky zbor Žarnov a ich hosť z Lutily spevácky zbor Magnificat. 29. decembra vystúpili v cukrárni Lucerna mladí umelci, naši žarnovickí rodáci Zdenka Trvalcová, Andrea Škarbová, Patrik Gondko a ich český kamarát Jaroslav Kotik. Predchádzalo im v nedeľu 27. decembra exkluzívne vystúpenie zahraničného hostia americkej speváčky Vivian Sessions za doprovodu špičkových slovenských hudobníkov zo skupiny Martina Valihoru. Istý fundovaný domáci hudobný nadšenec k tomu napísal, že nevie, čo ešte lepšie by mohol majiteľ žarnovickej cukrárni v budúcnosti urobiť. Mal pocit, že to už ničím nemôže prekonať. Each day I live a little more love.
Sessions, ktorá bola krátko po svojich 45. narodeninách hosťom na koncerte v cukrárni Lucerna v nedeľu 27. decembra 2009, žila v Harleme v samostatnej štvrti mesta New York. Jej matka bola speváčkou, otec hral na flaute. Od útlej mladosti spievala na improvizovaných akciách v usadlosti plnej nočných klubov a kostolov. Ako 9-ročná chodila na televízne a rozhlasové konkurzy a od 14 rokov začala skladať vlastnú hudbu. Veľa o koncertovaní a hudobnom umení podchytila na prvých turné s kapelou japonského hudobníka Sakamoto. Nasledovali živé a štúdiové vystúpenia s takými úžasnými umelcami ako Michael Jackson, Joe Cocker, Stevie Wonder, Pink. Potom našla Vivien spriaznenú dušu v Chrisovi Parksovi. Písali, nahrávali a mixovali piesne pre iných spevákov. Vytvorili ale aj vlastnú skupinu Albright a začali vydávať vlastné albumy. Boli sme soulu a jazzu s krásnymi melódiami a sviežou inštrumentáciou. Martin Valihora, jeden z najlepších slovenských hudobníkov, bol pôvodne gitarista. Hru na bicie študoval v americkom Bostone. Hosťoval potom rôznym interpretom v Amerike a privádzal ich na jazzové podujatia na Slovensku. To je aj prípad spolupráce Valihoru s Vivien Sessions. Vo Valihorovej skupine účinkovali v Žarnovici ešte gitaristi Juraj Burian, Juraj Kriglák a Eugen Vizvári na klávesoch. Yeah, I was out of love.